Je tu ďalší diel série Píš série Príroda, inteligencia a šach. V tomto oprošanom rane mám k dispozícii asi 20 minút, takže sa dajme hneď do práce. Som čierny, mám väžu, super, má väžu a strelca. Prehrávam o ľahkú figuru. Rozhodujúcim bude pravdepodobne tento pešiak. Keby som obetoval väžu ťahom, väža na D1. Super. Mi tú väžu pravdepodobne zoberie. Potom by som postúpil pešiakom dopredu. Ak by chcel zabrániť biely premene toho pešiaka na dámu, tak by musel zahrať väža na B2. Postúpil by som kráľom na F1. A keby chcel zabrániť ťahu pešiak na E1 s postavením dámy, by sa musel vrátiť. No a tú dámu by som si aj tak postavil. Potom by som získal tohto pešiaka a postavil si dámu z B pešiaka. Tak, taký je môj plán. Čo keby som druhý plán, ťah B4. Ale to by asi k ničomu neviedlo. A čo keby som neobetoval tú väžu, ale hneď postúpil tým pešiakom, tak ma zoberie. Budem tu mať kráľa. Nebolo by to také jasné, ako sa mi to zdá pri väža na D1. Nejaký medziťah, takže zoberiem väža na D1. Keby mi biely zobral najskôr pešiaka na B4. Postúpil by som tým svojim pešiakom. Mohol by som dostať šach z pola F4. Schoval by som sa na E1. Vzhľadom k tomu, že mám ten obmedzený čas, nebudem dlhšie rozmýšľať. Ten nápad väže na D1 sa mi celkom pozdáva. Väže na D1. A bolo to aj správne. Pozrieme si komentáre. Bielý nemôže vziať väžu, inak si čierny postaví dámu. Problém nepokračuje, pretože bielý by zobral tohoto čierneho pešiaka. V skutočnosti si čierny nepostaví dámu. Takže väža na D1, E2. Väža na D2, kráľ na F1. Väža na E2, kráľ na E2. No a pôjde od tohto pešiaka. Najskôr čierny zoberie
bieleho pešiaka, potom si postaví dámu. Pozrieme si chyby. Tuto to bola tá pekná chyba, interferencia. A zisk dámy. Potom táto chyba. No toto je poučná chyba. Najskôr napadnem superovú dámu. On mi napadne dámu. Teraz je situácia. Bielý útočí čiernemu na dámu a čierny útočí bielému na dámu. No a v takejto situácii, keď je možné vziať nejakú figuru, tak že sa situácia podstatne nezmení, pretože keď zoberiem túto vežu, tak opäť útočil čierny na moju dámu a ja na jeho dámu. No a tuto som si neuvedomil, stále som len rozmýšľal nad tým, že mu tú vežu zoberiem. Ja môžem vziať takto dámu a mám o kvalitu viacej. Vrátim sa späť. Takže úloha číslo 2. Som bielý. Mám dve veže. Super, mám dve veže jazdca. Takže prehrávam o ľahkú figuru. O tú figuru som možno prišiel na poli G5. Je to tak. Visí mi tá veža na D5. Visí aj superová veža na G5. Keby som tú vežu zobral, tak budem vyhrávať o kvalitu. Otázka je, či si to môžem dovoliť a či nemám nejaký lepší ťah. Pravdepodobne si to môžem dovoliť, pretože tým ťahom veža na G5 si odkryjem dámu a dáma útočí na dámu. No a keď by čierny vymenil dámy, tak nemal by som mať problémy. Nevidím, čo by tu nejaký nebezpečný medziťah. Nevidím ani nejakú vidličku. Takže mal by som tú vežu vziať. Beriem ju. Beriem dámu. Dobre. Ten časový limit ma trochu zrýchluje. Takže úloha číslo 3. Som čierny, dve veže, strelec, super. Dve veže, jazdec. Takže sme vyrovnaní. Jazdec je zvláštne postavený. Čo zahrať? Na túto vežu utočím dvomi figurami. Vežou z E7 aj s dámou z A4. Krytá je tiež dvomi figurami. Keby som jedného obrancu odlákal ťahom F5, tak by tá veža bola moja.
nejaký medziťah po f5. Keby mi zobral vežu, ja beriem tú dámu, zoberiem mi druhú vežu a o tú vežu príde, takže bielý by mal dve veže, aby som mal vežu a dámu. Takže f5 je lákavé, medziťah nevidím, takže hrám f5. A beriem vežu. Teraz hrozí tento ťah po brani veže na d7. Tu by som dostal hneď mat. Takže musím tú dámu vytláčať ďalej ešte ťahom g6. Musí to tak byť, pretože tým ťahom veže na d7 už nebude kryť moja dáma vežu na e8 vďaka interferencii. Musí tu byť ešte tento ťah g6. No až teraz si to môžem dovoliť zobrať. A nemusím brať tú vežu, ale dámu. Keby som zobral vežu, tak nič nezískavam. Ešte je tu možný aj tento ťah. Dáma na D1, len to mi vzal so šachom moju vežu. Toto by bola blbosť, tá veža je krytá. Takže tretia úloha za mňou, ešte mám 7 minút na dve úlohy. Úloha číslo 4, som čierny, mám vežu a 3 ľahké figúry. Super, má vežu a 3 ľahké figúry. Útočí mi na strelca na H8. Ten jazdec, ktorý mi vzal pešiaka, nie je krytý. Otázka je, či si ho môžem dovoliť vziať a ak áno, čím. A navyše, bielému visí aj tento strelec na E4. Keby som mu zobral toho strelca, on mi môže zobrať môjho strelca. Toho jasa by som získal ťahom kráľa na G8. Tak mohla by byť aj taká varianta, pretože tu hrozí obeť toho strelca na G6. Aby som ho nemohol zobrať pešiakom, pretože hrozí dáma na H8. Vyzerá to tak, že najskôr zjať toho strelca a potom zahrať kráľ na G8. Bielý potom môže ešte mi vziať pešiaka na G6. Ja ho zoberiem pešiakom. No, pozícia toho kráľa
Bude taká vratka. No ale keby som vzal toho jasa dámov, tak si pokryjem ten bod G6. Čo by tiež nebolo na zahodenie. A bielemu stále visí ten strelec na E4. Takže dáma na F7 alebo kráľ na F7. Vďaka tomu, že po dáma na F7 si pokryjem toto pole a aj pole H7. Teda mám prednosť tomu dáma na F7, lebo po braní. A vlastne tri možné ťahy sú. Dáma na F7, kráľ na F7 a veža na E4. Ale biely vlastne nemá ako ten útok stupňovať. Zoberiem jazdca. Keby toho strelca obetoval, dostanem sem dámu, postúpi pešiakom. No ale dve figúry obrancov tu mám pomerne dosť. Nevidím zabijacký ťah za bieleho po dáma na F7. Tak zahrám dáma na F7. Dobre, strelec na H6. Predstaviť strelca nemôžem, zobral by ma pešiakom. Dáma sa dostala do väzby od veže F1. Takže je tu iba ústupový ťah. Kráľ na G8. No, nemôžem si naozaj dovoliť to. Strelec na G7. Keď zahrám ten ústupový ťah, tak už mi tam viacej nič nehrozí. Dobre, ešte mám 2 minúty, tak skúsim aj ten 5. problém. Som bielý, mám väžu, 3 ľahké figúry. Super, má väžu, 3 ľahké figúry. Tento jazdec mu visí, nevisí, mal krytý väžou s F7. Mne nevisí žiadna figura. Mohol by som získať, nemohol. Som chcel zahrať väža na B5, ale ten strelec je krytý aj dámov. Mám tu jazdca. Tým jazdcom by som mohol ísť na C7. Tým jednak utočím na dámu a jednak pridávam tretieho útočníka na strelca B5. A ešte je tu aj ďalšia vec. Prekrývam pôsobenie veže na tohto jazdca, tak jednak utočím ťahom jazdec na C7 na dámu, na strelca a prekrývam aj krytie veže na jazdca na A7. Takže to je veľký počet hrozieb, ktoré nedokáže čierny pokryť. Aj keby sa presunul to dámov na B8, stále od tohto
Strelca príde. Takže jazdec na C7. No a beriem strelca. Nič lepšie tu nevidím. Len keby som zobral toho strelca jazdcom, tak dáma nebude visieť, ako som si pôvodne myslel, mám ju krytú. Takže beriem strelca. Beriem dámu. Beriem jazdca. A mám o figuru viacej. Stihol som to v podstate v limite. Lúčim sa s vami.